Ak neviete, aký šport by mohol zaujať vaše dieťa, pripravili sme si pre vás ukážku toho, ako to chodí u našich softbalistiek. Tento šport milujú a vraj by ho nevymenili za žiadny iný. Softbalu sa deti môžu venovať už od útleho veku. Nezáleží na pohlaví ani na schopnostiach. Najlepšie je, keď deti začínajú od veku tých 6 rokov, lebo naozaj ten kontakt s loptou je dôležitý. Nepotrebuje na to zo začiatku vôbec nič, ani rukavicu, ani pálku. My teraz vedieme prípravku a tu máme spoločnú pre chlapcov aj pre dievčatá, ale už vo vyššom veku sa to teda delí. Z pravidel vyplýva, že do 15 rokov môže byť spoločná hra, či už v bejsbole alebo v softbale chlapci a dievčatá. A od tých 15 rokov už je povinné, aby chlapci teda sa orientovali na bejsbol. Letná príprava je na softbalovom ihrisku na ulici Jána Botu. V zime trénujú v školských telocvičniach. Tréningy zvyčajne bývajú 2 až 3 krát do týždňa. V zime je to v závislosti od dostupnosti telocvične, takže tam sa sústredíme na tie dva tréningy v týždni. Ale ako náhle vyjdeme von na naše ihrisko, snažíme sa robiť tie tréningy častejšie, snažíme sa ich robiť rôznorodo. Do tímu sa dieťa môže zaradiť aj v neskoršom veku. Často sa nám stalo aj, že prišli deti z iných športov. To znamená, tá pohybová príprava už tam aká taká bola, čo je veľkou výhodou. Venujeme sa potom týmto deťom individuálne. Deťom, to už sú tínedžeri, takže tínedžerom individuálne. Netrénujú spolu s tímom, postupne sa zapájajú. Máme na to celú zimu, kedy sa venujeme technickej príprave, takže ono to vždy za tých pár mesiacov príde. Hráčky by tento šport nevymenili. Sme tu skvelý kolektív, najlepší si už neviem predstaviť, turnaje sú zábavné, nejaká zábava tu je, je to taký skôr adrenalinový šport, je to také ťažké síce na pravidlá, ale určite by to každého bavilo. Tento šport tvoria ľudia, ktorí sú skutočne jedna veľká komunita, kde priateľstva pretrvávajú roky rokúce, kde budujeme spoločne veci. To znamená, nie je to len o tréningu a o tvrdej drine na tom ihrisku, je to aj o živote okolo. A to je myslím, že veľmi vzácne. Slovenská softbalová reprezentácia U16, sledujte nás naživo zo Záhrebu. Ak máte pre nás tip na športové reportáže, napíšte nám na redakcia@mtt.sk. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.